Je polka februára a vypadá, že včely nosia peľ z liesok. Že je to skoro, ešte môžu liesky vymrznúť. Ale ešte bude dostatok peľu z vrb, si myslím, no, ktorých tu je po okolí dosť. Uvidíme, aké bude počasie ďalej. No a včely už určite plodujú, ale ešte je chladno na prehliadku, tak neviem, koľko majú plodu. A ak majú viacej plodu, ten musia vyhrievať, no a u nás na Orave príde určite ešte ochladenie, čo včelám nepomôže k rozvoju. Minulý rok tiež prišla studená jar, až do júna vlastne, a včely nešli vôbec do sily a preto sme nemali ani znášku. Tak uvidíme, aké to bude tento rok. A ešte by som chcel pravidelne vážiť tieto 3 včelstvá a zapisovať váhu, čo by mi mohlo pomôcť určiť, ako idú včely do sily a či je znáška aj bez otvárania úľa. Váhu som natočil v tomto videu. Menu budem zapisovať v tejto tabuľke. Pokračujem v tvorbe políčka, kde budem sadiť kvety pre včely. Som minulý rok začal, pekne rastli. Na spodok som dal kartón, lebo tu rastlo veľa žihľavy a trávy, tak aby som nemusel rýľovať. Je to veľká pomoc, keď nemáte traktor.